Zoznámte sa, toto sú Kentovci. Kentovci budú na sviatok 1. novembra spomínať ešte dlho. Keď pán Kent letel ráno do práce, vyrušil ho pri jazde vták a zrazil sa s lietadlom. Bohužiaľ, pritom si spôsobil trieštivú zlomeninu nohy. Pokým sa s ťažkosťami snažil priletieť do nemocnice, volala mu manželka, že pri umývaní riadu odtrhla vodovodnú batériu a vytopilo dom. Pani Kentová ešte ani nestačila upratať spúšť, ktorá doma nastala, a malému Kentovi sa podarilo pri skákaní na trampolíne zhodiť susedom Bejnovcom strechu z domu. Účet za 1. november po spočítaní bol 6650 eur, plus výpadok príjmu pána Kenta. Ako to všetko zaplatia? Majú dve možnosti. Pokiaľ sa vyberú cestou kreditných kariet, je to síce jednoduché, ale drahé riešenie. Požičiavajú si od úverových spoločností, ktoré si za túto láskavosť nechajú aj zaplatiť. Úroky sa pohybujú okolo 20 až 30% za rok a vôbec nie sú výhodné. V tomto prípade by Kentovci zaplatili nie 6650 eur, ale 8650 eur. Alebo pôjdu druhou cestou, oveľa lepšou variantou. Každá rodina by mala mať práve pre takéto udalosti alebo pre dlhší výpadok príjmu, rezervu o výške 6-mesačného príjmu a poistenie pre akúkoľvek situáciu. Tieto financie by mali byť uložené na investičnom účte, kde sa peniaze zhodnocujú, ale môže si ich rodina vybrať, kedykoľvek bude potrebovať. Druhé pravidlo finančného plánovania znie: na nečakané výdaje si vytvorte finančnú rezervu.